Mier je jediné riešenie. A ja odmietam, aby nás kritizovali, hovorili o nás, že tí, čo hovoríme o mieri, sme vraj vojnoví štváči. A tí, čo podporujú vojnu a zabíjanie, tí sú mieroví aktivisti. Máme to v tých hlavách v poslednom čase nejaké dopletené. Na Ukrajinu nepošleme ani jeden náboj zo štátnych zásob. A je naivné si myslieť, že Rusko odíde z Krymu. Je naivné si myslieť, že Rusko odíde z území, ktoré kontroluje. Tak mi vysvetlíte, na čo je to zabíjanie dobré. Prečo neprinútime bojujúce strany, aj celou váhou, pokiaľ ide o Európsku úniu, Spojené štáty, aby si sadli a našli nejaký kompromis, ktorý bude garantovať Ukrajine bezpečnostné záruky. Môj názor poznáte, ja som principiálne proti členstvu Ukrajiny v NATO. To by znamenalo tretiu svetovú vojnu. Tak by som trošku otraboval ten vzduch tej Európskej únie, by som sa pýtal na každej Európskej rade, prečo pre Boha nejdeme rokovať o miery? Prečo stále len rozprávame, že akú muníciu pošleme na Ukrajinu, aké tam pošleme tanky, koľko miliárd eur pôjde na ďalšie vyzbrojovanie? Nechceme tie bruselské liberálne experimenty. Nechceme 76 pohlaví. Nechceme zákony pre transsexuálov. U nás na Slovensku rodinu netvorí osoba číslo 1 a osoba číslo 2. U nás na Slovensku tvorí rodinu mamička, otecko a detičky. A tak to musí ostať. Podľa mňa by nebol dostatočne odvážny na to, aby sám sa stal disidentom. No ale keď už má toho Orbána, tak to je pre neho taký ďalší, povedal by som, že bod v prospech toho, že sa môže pridať.